To hádam nie je on. Jasmín, ahoj. Čau, to si ty? Ahoj. Tak to si robíš srandu, to nie je možné. Tak toto je aké trápne. A čo, kam pôjdeme? Našiel som také múzeum. No, aké? Extrémne naložené, majú tam všetky typy šroubov, chápeš to? Šrouby? Tak to si robí srandu. No, vieš, mňa tak šrouby až tak neberú. Dobre, tak počúvaj, mám druhý geniálny nápad. No? Pôjdeme do terária, majú tam najväčšie a najchlpatejšie pavúky. No, ja sa bojím pavúkov. Prečo vymýšľa takéto blbosti, aby som išla najradšej do kina? Tak nemusíme ísť do tej sekcie pavúkov, majú tam aj dlhé hady. Dlhé hady? Chce mi tým niečo naznačiť? No, dobre, tak posledný nápad. Poďme do knižnice. Vieš čo, a keby ideme do kina na Thunderbolts? Počkať, ty máš rada Marvelovky? Áno, už sa na to teším mesiac.